do posratej ryti. Ešte to aj nenahráva. Možno to aj dobre, lebo som teraz 5 minút krial. A neviem, kde som skončil. Skončil som pri tom, že včera som išiel do tej jaskyni. Všetko sa mi to nasralo do týchto pánik. Mal som ešte krátke ponožky. Jasné, že to nezachytí, tak sa ti to nasype priamo na kožu. Pichá ťa to, omrva. Dneska ideme na nejakú lokalitu pozrieť reku. Struhnem to kolmoc od cesty hore, ale zbadal som tam čiarku. Dobre, fajn, lesná cesta. Idem to pozrieť po lesnej. Doriči. Oni tam asi 30-40 metrov vyrezali nejakú lieštinu. Všetko je to najebané na tej ceste. Kokot, a cestu som sa musel drbať. Tam sú nejaké... A tie listy, to sa ti mrví, lebo je to suché, kurva. Všetko sa by to nadrbalo za sto týchto pánok. Zas ma to tam žerie. Ide ma šlak trafiť. Kristus, nejaký tamto nechali najebané na tej ceste. Jebať aj takú robotu. Kokot. Keby sa mi to nebolo aspoň nasrať, a to ma sere, však dobre vyzúvať to a zase prášiť a oberať. Ježiš, Mariak, na koniari ti semienka. 600 metrov. Jen to bolo 40, utrpenie. Predierať sa ešte najlepšie. Tutovka zo všetkoho, keď je vysekané suché malinčie a to cesto ísť. To ti pichá 400 razy viacej. Jasné, že ten trn sa hneď odlomí. Potom človek vyzerá po 10 metrov ako jezero Austrálska. Bodaj tu trafil šlak. Príde, bude to nejaká kokotina len. Čo je to? Hovno alebo lajno. Je to taká osada. Cesta by bola dobrá, že na ten začiatok. Potom to šmiknem dolu k autu. Ešte toto ujde. Toto. Ešte to ujde, keď je takáto zelená tráva, to je celkom fajn. Ale suché, ale hento ty. Mrvia sa listy, jaj. No vydržím. Myšlo sa mi vyzvať, nech zmeknú nejak od potu. Tejto pánke. Ona nebudú toľko škohlať. Suché to je všetko, jak... Dobre, ďakujem. Nejaké, musím si robiť nejaké turistické návleky. Keby boli... Ja som videl všetko na také... Zošu šťakoviny. Ale neviem, je klasický, nejaký kvalitný z Gore-Texu. Že by tam bol aj dobrý vrchný materiál, že by to bolo pevné, ripstep, keby to bol nejaký utkatý a pod tým
membrána, že by to nepúšťalo. Nervy a dýchanie sa dávajú do poriadku, už sa to vyrovnáva. Čo som sa to... No dobre, že som to nehral, lebo ja by som to bol dal na YouTube, ale ježišmarja tých... Ach... Tých verejnoprospešných žien, tých partnerov oproti toho tam bola kopa. No, toto zatáča. Tu by som mal ísť hore, aby to malo byť hentam niekde na vrchu. Dobre, idem pozrieť mapu. Nemení to prejsť. To je lesná cesta, po ktorej som prišiel. Šlak trafená svinia, ale zadrbaná na začiatku. No, mám také vyjadrovanie, aké mám. Bohužiaľ, nie som žiadny zrúvalec ani nič. Len tam mi ujde papula. Nech mi takto povie, že niekomu neušla. Dole je dolina, oproti sú chatky. Tuto sa cesta pokračuje. Reálne na mape není nič. Ale zatáča takto hore. A po 150 metroch by sa mal objaviť objekt, ktorý idem pozrieť. Nebudem hovoriť dopredu, čo to je. No, ty si dostal dobre po hrbe pri zvážaní dvere. Dvera. Áno, dvere tu zvážajú z lesa dole. Dreva. Ale snaží sa raz. To je dobre. No, marí sa mi, že hen vidím už nejaké náznaky niečoho. Zoberiem to takto, kolmo hore, smerom k tomu. Andezity tu sú všelijaké dosť namrvené. Musím si vyzúť tieto pánky, lebo ma drbne z toho, z tých lístkov. No. To vidieť, ten tmavo-zelený pás tých kameňov. Začína to tu. Vidíte? Jeden kameň, druhý, tretí. Pospekané kamene. Po niektoré by mali mať štruktúru takú. Sklenenú povrchu. Ale toto vyzerá kameň. Ale to vyzerá, aký by ten kameň bol. Bol roztopený a stlačený. Takto. Jaký by bola nejaká inšia vrstva, nejaký inší materiál. A tu je to úplne stupečené na dobro. Aha. Proste to je. Ešte tu toho bude viac. Toto.
rozpekané všetko. No. Teraz už môžem povedať, že sám som na sklenenom zámku. Ten sa nachádza asi koľko metrov? 700, 800. Od konca jediný sielnica. Fakt je to pospekané úplne, roztopené. Ten materiál evidentne bublal. A po niektorí majú na sebe tý kameň takú lesklú, sklovitú štruktúru. Preto sa to aj volá, že sklenený. Hovoria, že to bol nejaký val, alebo niečo trebili archeologický výskum, ale tých čiernych prepečených kameňov je tu fakt dosť. To ti nebol nejaký hrad. Popri ktorý blázon by ho tu staval a načo? Bez významenej doline. Sklenenú štruktúru nevidím na ničom. Tento je prepečený tak, že stratil aj niekoľko percent zo svojej hmotnosti. Ten je ľahký. Ten je úplne vypečený. Je to hrozne malé. A čo? Bol by tu jeden val. Tu by to končil a koniec. Ďal to by už útočníci neprešli. Nemali by kondíciu, alebo čo? Kopec. Tu sú ešte zvyšky nejakých kameňov, ale tuto trošku na konci. To je, by bola tú časť prerušila tá cesta. Niekto sa bol. Kamienky to poukladal. Som sa tešil, že nájdem nejaké sklen. S tým povrchom takým sklenným. No, prejdem to nakoniec. Vidal, kde to siaha. Aké je to veľké. Stopár mi zaznamená zhruba dĺžku. Šírka tu není, boh vie, aká veľká. No šírka je tu na 10 metrov. Toho. No. No ešte môj drahý, povedzte, kde ste videli tí kamene s tým sklaneným povrchom. Ja tu nevidím nič. Aspoň z týho šmahne ho škrabávam. Čkať, ten tu je taký. A je zaujímavé toto. Čo tam mohlo byť? Čo toto mohlo byť? Tam tá štruktúra a škvapky sú narobené z toho. Kde je to? Jak to
kvapkalo. Takže táto strana bola spodok. Lebo keď kvapka ide takto ku mne, spodok bol tuto. A počujete ten zvuk? Volakedy, keď som tak chytal koks, uhlie, mal taký šramotavý zvuk. Tu ten kameň jeden. Aha, sklobitý. Ja som si sklo predstavoval, takýto oni mysleli, taký hladký. Je sklo plné. Tieklo, tu je v tomto, ako zachytený ten kameň tento. Toto bolo tekuté. Toto oni mysleli. Mysleli tú štruktúru túto. Tak sa neondejí toto, takéto hladky. Nie všetky sú také. Tak veľa pomaskuje aj oni. Ten mach, bach, to bol blesk. Dúfam, že sa tu nepresunie tá búrka sem smerom. Keď som si myslel, tak bola naľavo. Pozriem si mraky, ak idú ku mne, tak... Mohli by ste mi povedať, kde idete? Mali by ísť odo mňa preč. No. Nebolo by ma to chytiť, ale urobím len zrýchlený prieskum a idem dolu. Prišiel som, videl som, nafilmoval som, fotiť som nestačil a tu to končí pomaličky. Dobre, ideme domov, ideme naspäť. Dobre, tak toto bol ten sklenený zámok. Štruktúru mám, ale čo to tu mohlo tak spiecť? Výbuch, to nemohol byť. Sranda. Pravda, že niektoré tí kameny sú také. Že by boli navezené z inaká díhal. Nie sú všetky také, nie sú.
Dobre, koniec filmovania, fotíme. Dobre, preskúmané. Ruka krvavá, odretá, nevadí. Letel som krížom dolu. Skrátko, lebo podozrivý mi to začína trieska nad hlavou. Nechcem, aby mi natupírovalo hlavu. Jaj, malinový konárik, keď ťa potiahne po nohe. Aj, krása. Toto by človek nemá chuť ani zahrešiť. Čakám. Čaká, človek čaká. Kedy ten konár bude mať koniec? A kedy už konečne doťahá a trnie? Ježišmaria. Inštruktážne nadávajúce video. Čo ma to tam udrelo do tej nohy? Normálne som počujem, kleplo v kosti až. Krása. Krása. Nádhera. Krv. Trňov 400. No paráda. Kto mi tam ťahal ten kohárik? Zvláštne, že tam mi nasype kolony, listočky do topánky. Hreším jak satan. A hneď tam mi vytrhá kus oného pokožky. A som ticho. Trošku som stala najväčšiu bolesť. Čím horšie, tým mi viacej zrcať zuby. No. To peroxidu mám. Včera som cítil. Čierne nohy umyl. S tým, že sa naperoxidujem, aj som na to zabudol, tak sa mi to do druhého dňa pozaschýňalo. Ako to treba nechať na prírodu. Niekedy je dobre preventívne predperoxidovať, lebo tu je akurát tá nevýhoda to, že nie som nejaký zmetkár ani posratý, ale dosť zvierat behá. Má vo výšku mojho lítka papulu. Takže niekedy dokáže sa aj líška poobtierať slínami aj jazve, aj rôzne zvieratá. Slíntajú po padaní z papule. Môže, nemusí, je to málo pravdepodobné, ale po stehnách aj iný malinový konárik, taký krásny bol. Čo je? Už si dobúchal? Tu nie je moje auto. Boh, jak tam bude ten les. To vyzerá celkom dobrý, takže by som ho mohol zjesť. Zlísť? Zlísť. Zlísť by som ho mohol tuto. Áno, s lístím budem mať naryti toľko lístia, keď sa zmrndolím dolu. Idem tady, ale to. Prepnem prednú kameru. Možno to bude zaujímavejšie. Dobre. Kamera je prepáloš. Čísko. Čo chce sa udržať? Aj. Čo som si to vybral? Veď som si vybral najhoršiu kombináciu, čo môže byť. Bukvice s kamienkami gulatými. To je úplne super paráda. Najlepšia kombinácia, čo môže byť v lese. Fakt. To sú koliečkové korčule.
A kde si to také kamienky, sú to také fajnové, také gulatičky, tvrdé, pevné. Bukvice, tu tiež požehnanie, ale našťastie sú dosť rozpádané už. Za chvíľku bude nová várka, ďalší. Pekný žalúč. Dneska som bol v jednom obchode. Nebudem robiť reklamu. Potreboval som ísť na vecko, tak som si tam odskočil na vecko. Zraz mi tam ťuklo. Tak už idem, si porobím fotky, alebo albumy, alebo videa a pospájam dokopy. Nemám čas. Som si tam sadol. No tá chod. Pozerám, dostupná Wi-Fi sieť. No tak uvidíme, jak mi ide. Tak som to zapojil, pozerám, no typujem, že to malo 3x väčšiu rýchlosť odosielania, ako ja mám doma internet. Rýchlejšie to bolo moc. Dobre, dovačku mobilu. Prejdem ešte ďalej. Už to nebude také príkre až. Tak som si tam dal stiahovať videá. Nahrávať na YouTube. Čo som tam nahral, aj to dlhé také. Pokiaľ som tam bol na tom vecku. Čo som rekom, nechám na doma. Tak mi tam nahral, ešte okrem toho som nahral dve. To normálne, by človek mohol dať videa na nahrávanie, ísť na nákup. Zatiaľ, jak by bol na nákup, aby som to normálne uložil. No. Neviem, či som žmurkol. Daždík vytrž. Som zažil tak, že čo to je? Počkaj, no. Tam je rampa. No, biele auto moje. Dobre, fajn. Už som zažil tak, že sadol som, dva razy v živote som to zažil. Sadol som do auta, zabuchol som dvera. Ale jak? Nie, ten potok. A tak tieče niečo v ňom, ale stihol som to. Ešte by som ísť pozrieť jednu budovu, kde sú paranormálne javy, kde sa normálne vás na ruk, na chrbáte chytí niekto rukou, nikto tam není. A vidieť normálne ľudí pobehujú, čo voľa, kedy umreli.
ukážte sa nohy. No, vyzerám. Krvavý. Krvavý, jak Drakula po raňajkách. Počkej, raňajky, po večeri. Drakula nera. Drakula neraňajkoval. Zabilo by ho svetlo. Tam chlám, kde dostal také svetielka. Na 2,40, tu tam dve. Kopilo som asi čo. Sa mi páči, keď niekde ide. Krivím hlavu. Mej sused má také svetielko na balkóne. Vyzerá to tam ako maják. Teraz je tma, tak sa to zaplo, len takto svieti. Toto mám rád, toto. Konáriky, lístočky. Hráva to, hráva. Z toho má ide drbnúť. Musíš tam hrešiť, oni nemusím, ale chcem. To je či tú hudbu na YouTube-ku, len podľa toho, jak ju rozoznajú. Toto tak ošíva, ty konáriky. Toč krv, toč krv. Škrabance na lítku, toč. Jedný, druhé, tam ďalšie. Paráda. Čo? Nevadí. Čo by vadilo? Vyprášime. Teoreticky som celkom rád, že nezačalo pršať. Vyprášil, vyčistil, vyoberal zvnútra. Váhľam sa. Ešte mám jednu lokalitu. Zomrelo tam, že vraj? Že vraj tam zomrelo cez vojnu okolo 400 ľudí, alebo koľko na tom mieste? Na jednom mieste. Vtedy sa tam dejú čudné veci. Tak to chcem pozrieť. Známy tam bol a normálne sa s niekým rozprával a hovoril, normálne som cítil, že mi doši prešiel rukou po chrbáti. Kto vie?
vyvinieme končatiny. Čo? Hop. Ten listoček tam dokáže držať na tej nohe. Joj, prídem domov. Hneď si nalejem za dva poháriky jablčkovičky. A čaj by som si mohol urobiť. Ale pokazím jablčkovicu. Jak ma to? Fajnovo štipka. Moje nohy to rantanujú. Peroxid som si kúpil v nálepkové v lekárni. Na peroxid jeme celú nohu. Keď boli decka malé, na začiatku prázdne som vždy kupoval dve fľašky peroxidu. Asi len kvôli tomu mladšiemu synovi. V konci prázdniny boli prázdne. Každú chvíľku fata. Vyčistil som, vydrhol. Odovanie. Najprv mydlo, kefa. Očistiť, vydrhnúť, vydržiť. Vydrhnem to, vyberiem ti kamene špinu stať, alebo ešte ma čisté. Sa ti to nezapáli ďalej. Niekto čistí a šuliaké kokotín tam nechá v tej rane. No, tak toto je najlepšie. Náš čongrády chirurg povedal, najlepšia dezinfekcia. Mydlo, hotovo. Vydrhnúť dobre. Ran. A ja, kefu takú jemnúčku, vydrhol som ranu, zaperoxidoval som a bolo bez problémov. Nemuseli sa zhádať žiadne náplasti, obvezy, ja nikdy som mal potapačované pol roka. To prší. Tohle je. Neleje, ale tak prší. Pridávam dynamiku. Nadbytočnú dynamiku tomu pridávam. No dobre, fajn. To som rád, že som to stihol. Zvláštne, tie kamene, po niektorí, ten jeden, čo som tam mal, čo bol tak ľudská lepka veľký asi, hovorím, ten mal asi o polovičku menšiu váhu, jak má mať. A niektorí boli také fakt vypečené, jak koks, keď bol spracovaný. Takéto svetielko je to.
Je tam jedna dióda svetelná. No keď to bude opreté takto o stenu a zvrchu sa to... Je tam taký... Takýto trojčlánok. Fotobunka. Dobre to bude. Takýmka bateročka je tam. Zabral som si dve za tú cenu. Ešte tam bolo také pracovné svetidlo, to sa mi tiež páčilo. Kde som si dal tie pomožky? Mal som tu tvoje pomožky. Ty to mi zmizli zase kde. Väčšie auto, tak človek to má trošku inakšie. Toto nie je podnožka. Jedna. Mám sa zase... Ten zažol svetlo. Taký kúštik celkom domov. Však som zabystricol kúsok. Ako trošku naháňam, pokiaľ sa na diaľnici, ale to len preto, že ja idem, dajme tomu 100. Je lejak a obehne ma nejaký šialený na tom veľkom autisku, ide 130, ak nejde viac. Hovorím pre Boha, ja idem, dajme tomu, ani nie 100, 90 nejdem. Hovorím však ja. Pomaly nič nevidím, čo tam môže vidieť on. Dobre, končíme prenos.